Nepoď? Kde je Adriánko? Kde je Adriánko? Pomaličky. Wow, ty si šikulo. Bum, nejde to, že? Ty si praje. Tak, bum, nevadí, poťavíme. Poťavíme. No, postav sa. Adriánko, ty sa nepapá. Ty sa nepapá. No. Čo mi ide robiť bordel? No jasne. Čo to je, špinavé? Špinavé to je? No a kde to patrí? Tam to patrí? Ty si teda. To sú moje kvietočka, Adriánko, no.